Čo hovoríte na odchádzajúcu 130-ku? To je tiež história nejaké naše rally. Taká podobná história. Také myslím štartovať. Ale musíme uznať, že rally je najkrajší motoristický šport. V tom sa asi zhodneme. Ďakujem pekne. Komu na chvíľočku? Ja sa zatiaľ postavím sem, aby som videl, že prichádza 78 a to znamená Peter Pikula, Peter Kerul, Škoda Favorit. Podľa mena Kerul by som odhadoval, že to je tak minimálne Mihalovce a ďalej. Takže odkiaľ páni? Košice? No tak som to až tak strašne. A Kerul takisto? Takisto z Košic. No, tak ale odhadli sme približne. Výborne, v Koši Peter Kerul. Nech sa páči, pán primátor, poprosím vás, odmávajte posádku číslo 78. No, tak ako špatne to začínalo, tak dobre to nakoniec skončilo. No, vlastne rozhodlo sa na poslednej rýchlostke na mestskom okruhu, tam sme veľmi dobre obuli a vlastne tam sme rozhodli závod, lebo celý deň sme išli veľké prd. Pokazil sa nám komunikátor, nepočuli sme sa, auto nám nevládalo do kopca, ale nakoniec spokojnosť veľká. Ďakujem. 78, opäť sa pripravujú poháre, v tomto prípade za tretie miesto v triede RP2. Peter Pikula a Peter Kerul, Škoda Favorit. Výborne. Víťazné gesto a podanie ruky za spoluprácu, ktorá priviedla túto posádku do cieľa na treťom mieste v triede RP2.